Pneumatiky do dažďa sú celkom zbytočné. Sú naozaj, naozaj zlé. To sú slova Georgea Russella na adresu Pireliek s modrým označením. Ak sú podmienky na trati aspoň trochu vhodné na pretekanie, musíte použiť intermediálky. Pridal sa aj Charles Leclerc. Poďme spolu preskúmať, prečo je to tak, prečo je to zlé a čo sa s tým dá robiť. V prípade dažďa má Formula 1 k dispozícii dva typy drážkovaných pneumatik. Zelené intermediálky sú pneumatiky do prechodných podmienok a modré full wets pneumatiky do prúdkeho dažďa. Tým druhým sa hovorí tiež heavy wets, extreme wets alebo kedysi aj monzúny. Rozdiel je predovšetkým v dezéne a v jeho hĺbke. Oproti slikom, čiže pneumatikám do suchých podmienok, majú obe aj o niečo väčší priemer. Zvyšujú tým svetlú výšku monopostov a znižujú riziko aquaplaningu. To je stav, kedy pneumatika pri prejazde cez vodu stratí kontakt s vozovkou a klže po hladine. Monopost je v tom momente úplne neovládateľný. Bližšie k slikom majú intermediálky. Zachovávajú čo najväčšiu styčnú plochu s vozovkou a na odvádzanie vody majú pomerne plitké drážky. Full wets majú hlboké zárezy, ktoré na pneumatike vytvárajú jednotlivé ostrovčeky gumy. Vďaka tomu dokážu v porovnaní s intermediálkami odviesť takmer trojnásobok vody. Pri maximálnej rýchlosti je to až 85 litrov za sekundu. Každé jedno koleso. Pri intermediálkach je to v úvodzovkách iba 30 litrov. Znie to ako brutálny výkon, však v čom je teda problém? Pneumatiky s modrým označením sú aj napriek vývoju zo strany Pirelli jednoducho príliš pomalé a ako náhle vody ubudne, okamžite sa prehrievajú. Rozdiel na kolo je oproti intermediálkam 6 až 7 sekúnd. Táto priepasť zabráni každému príčetnému stratégovi na ne počas pretekov, čo je len pomyslieť. Skvele to vystihuje výrok Sebastiana Vettela. Je to jednoducho zlá pneumatika, v podstate nepoužiteľná. Ako náhle môžete prezúť na intermediálky, urobíte to. Tie sú totiž také dobré a všestranne použiteľné, že sú preferovanou voľbou takmer vždy, keď prší. A ak prší tak veľmi, že to už nezvládnu, prší zároveň tak veľmi, že preteky sú spravidla prerušené. Full wets sa teda k slovu takmer nikdy nedostanú a vzniklo prirovnanie. Zbytočný ako pneumatiky do prudkého dažďa. Maličkou výhodou intermediálok je aj to, že ak sa o ne pilot príkladne stará, trať oschne, za veľmi špecifických podmienok ich dokáže zjazdiť, tak povediac, na sliky. Ako Esteban Ocon v Turecku v roku 2021. Bez potreby pitstopu tak odjazdil celú veľkú cenu, polepšil si o dve pozície a získal jeden bod. Pri mokrých pretekoch totiž neplatí pravidlo o povinnom obutí dvoch rôznych zmesí pneumatík. Ako sme si povedali, modré pneumatiky dokážu pri maximálnej rýchlosti rozprašiť do vzduchu až 85 litrov vody za sekundu. Monopostov máme 20 a každý z nich má 4 kolesá. Keď si to vynásobíme, dostaneme neuveriteľných 6800 litrov vody. Vody, ktorá sa každú jednu sekundu z vozovky dostane do vzduchu vo forme vodnej triešte, cez ktorú nič nevidno. Vizuálne je to asi toľko to. Pôsobivé, že? Ak ste prvý, tak možno, ale z pohľadu zvyšných 19 pilotov ani veľmi nie. Daniel Ricciardo to popísal takto. Ak idete rýchlejšie ako na štvrtom prevodovom stupni, nevidíte už naozaj nič. Slabá viditeľnosť pri rýchlostiach cez 300 km za hodinu plus hroziaci aquaplaning, to znie ako recept na katastrofu. Aby sme však nevinili iba modré pneumatiky, treba dodať, že k tomuto negatívnemu fenoménu prispieva aj podlaha s difúzorom, ktoré doslova vysávajú vodu spod auta. A vodný sprej produkujú samozrejme aj intermediálky, ale len v tretinovom množstve. Jedno využitie však pneumatiky s modrým označením predsa len majú. S pretekaním má však iba máličko spoločné. Z bezpečnostných dôvodov sa za dažďa môže riaditeľstvo pretekov rozhodnúť odštartovať preteky za safety carom. V takom prípade pravidla prikazujú nasadenie full wet pneumatik. Ako náhle však safety car zajde do pitlane a začne sa pretekať, všetci čo najskôr prezúvajú na intermediálky a v pitlane máme tlačenicu ako pod pódium v Monze.
Z toho vyplýva, že full wet sú dobré akurát tak na osušenie trate a v pretekovom tempe nemajú žiadne využitie. Niektorí piloti ich preto ironicky označujú aj ako safety car tire. Pretekanie v prudkom daždi je so súčasnými monopostami a pneumatikami proste príliš nebezpečné. Ak nie priam nemožné. Dôvodom je spomínaná vodná triešť zhoršujúca viditeľnosť. FIA a Formula 1 sa teda rozhodli nájsť riešenie, ktoré by ju zredukovalo aspoň o polovicu. Nazvali to Wet Weather Package, čiže balík do daždivého počasia, čo je ľúbivý názov pre blatníky, ktoré by sa dali na monoposty rýchlo a jednoducho nainštalovať počas prerušenia pretekov alebo ešte pred štartom. Prvý test už máme za sebou a bolo to úplné fiasko. Prekrytie pneumatik neprinieslo žiadne pozorovateľné zlepšenie, ale aspoň sme sa niečo naučili. Pozornosť pri hľadaní riešenia musíme venovať aj difúzoru. K blatníkom by teda mohlo pribudnúť aj ďalšie zariadenie v oblasti zadnej časti monopostu. Ako by malo vyzerať, fungovať a či vôbec existuje také riešenie, ktoré by úplne nenarušilo aerodynamickú funkčnosť monopostov, zatiaľ však nie je známe. Formula 1 sa snaží byť stále viac a viac udržateľná. Eko, logická. O to tragikomickejšie vyznieva, že ročne sa takmer úplne zbytočne vyrobí obrovské množstvo full wet pneumatík, o ktorých všetci vedia, že sú úplne na nič. Každý pilot ich na každý súťažný víkend dostane 3 sady. Za sezónu je to dokopy 5520 pneumatík, ktoré treba nielenže vyrobiť, ale aj prepraviť na miesto pretekov, nahodiť na ráfiky, nafúkať, vyvážiť a následne, tak ako všetky ostatné pneumatiky, ekologicky zničiť, čo znamená previesť do Oxfordshire vo Veľkej Británii, kde sú použité ako palivo v cementárni. Opakovane použiť sa totiž nemôžu. V záujme zachovania férovosti súťaže. Aby sa nestalo, že niekto dostane čerstvučké pneumatiky priamo z továrne a iní naopak tie, ktoré precestovali pol sveta a niekoľkokrát boli obuté a vyzuté z ráfikov. Pritom sa totiž môžu poškodiť. Názor na toto ekoriešenie si prosím vytvorte sami. Všetkých nás straší prízrak Belgická 2021. Dlhé hodiny sme kvôli dažďu čakali na štart pretekov a nakoniec sme sa viac menej nedočkali. Ústredným bodom debaty sa potom do veľkej miery stali práve full wet pneumatiky, ale buďme realisti. Situácia na trati bola taká zlá, že na pretekanie s akýmikoľvek pneumatikami jednoducho nebola vhodná. A história ponúka viacero príkladov, kedy dážď pretekom vystavil stopku. Austrália 1991, donedávna najkratšie preteky vôbec. Veľká cena bola prerušená po 16 kolách, keď aj vedúci Ayrton Senna mával z kokpitu dožadujúc sa červenej vlajky. Podmienky boli také zlé, že do prerušenia sa na trati udržalo iba 6 pretekárov. Fuji 1976. Tieto preteky sa síce odjazdili, ale viacero pilotov vrátane ašpiranta na titul Nikyho Laudu z obavy o bezpečnosť dobrovoľne odstúpilo. Odborníci sa zhodujú, že pri dnešných štandardoch by asi ani neboli odštartované. Kvôli dažďu bola prerušená aj veľká cena Európy 2007, kedy v prvej zákrute vznikla doslova rieka a strate tam vyletelo až 7 monopostov. Čerešničkou na torte je Kanada 2011. Jenson Button v nej absolvoval 6 pitstopov, v pitlane strávil 2 minúty a 21 sekúnd a z posledného miesta sa prebojoval až na čelo. Úžasné preteky však, ale mnohí zabúdajú, že kvôli dažďu boli prerušené na viac ako 2 hodiny a dodnes držia prvenstvo za najdlhšie preteky v histórii F1. Keď to nejde, tak to nejde. Pneumatiky do prudkého dažďa nemôžu za všetky problémy spojené s pretekaním alebo nepretekaním v zlom počasí. V súčasnej podobe však nedávajú žiadny zmysel. A prečo vlastne F1 potrebuje dva rôzne typy pneumatik do dažďa? IndyCar má jedny mokré pneumatiky a Formula E je ešte ďalej. Používa jedny a tie isté gumy za suchá aj za mokra. Po zmene volá aj samotné Pirelli, ktorého šéf Mario Isola priznal, že aj napriek snahe o zlepšenie sú full wets stále na figu. Riešením majú byť jediné, tzv. Super Intermediate pneumatiky, ktoré by boli niečo medzi. Pomalšie ako súčasné intermediálky, ale rýchlejšie ako full wets. Rozhodnúť však musí Formula 1.
Za toto riešenie je aj Stefano Domenicali, jej súčasný šéf. Ak to však chceme stihnúť, mali by sme sa poponáhľať. Výroba pneumatík pre prvé preteky ďalšej sezóny totiž začína už v decembri, a to nehovorím o potrebnom vývoji. Chceš zažiť Formulu 1 naživo s parádnym výhľadom na štart a garáže tímov? Počuť rev motorov, vidieť monoposty úplne zblízka alebo zažiť víťazné oslavy priamo pod pódium? Máme pre teba jedinečnú príležitosť vyhrať dve celovíkendové vstupenky na hlavnú tribúnu Red Bull Ringu na veľkú cenu Rakúska 2024. Zamier na Instagram, koskom hodinky alebo naskenuj tento QR kód a dozvieš sa všetko potrebné. Držím palce.